Kde bolo, tam bolo. Cez hory, rieky a doliny, po 196 mostoch a viaduktoch, cez 55 tunelov, do výšky 2283 metrov k ľadovcom a dolu k viniciam a palmám v Tirane, nás za 4 hodiny dovezie červený vláčik Bernina Express. Kamenným zázrakom sa nazýva 6-oblúkový 136 metrov dlhý a 65 metrov vysoký Landwasser viadukt, ktorý prechádza rovno do tunela v strmej skale. Rozprávkové scenérie vrcholia prejazdom okolo ľadovca Morteraž a mliečne zeleného jazera Lago Bianco. Po krátkej zastávke v stanici Alp Green prudko klesáme k talianskym hraniciam. Kruhový viadukt u Brusia, na ktorom vlak opíše 360 stupňov, je ďalším stavebným zázrakom. Vlak prechádza priamo uličkami a námestím Tirana. Do Lugana pokračuje Bernina Express vo verzii bus údolím Vína Veltlín a okolo vôd jazier Como a Lugano. Prvú rozprávku končíme prechádzkou Luganom, kde sa naplňa hlavné heslo Berniny Expressu od ľadovcov k palmám. Do rozprávok patria aj škriatkovia a trpaslíci. Ale nie len pre nich vybudovali v Melide, neďaleko Lugána, miniatúrne Švajčiarsko. Na ploche 140 árov tu nájdeme najvýznamnejšie budovy, prírodné, kultúrne a technické objekty, vrátane 3,5 kilometra koľají a vláčikov 25 krát zmenšených. A tak sme behom hodiny mohli prejsť a spoznať celé Švajčiarsko. Významnou pamiatkou Locarna je kostol Madonna del Sasso, Madonna na skale. Je to obľúbené pútnické miesto v časti taliansky hovoriaceho Švajčiarska. Stojí v Orsaline, vysoko nad mestom, s ktorým ho spája koľajová lanovka. Lago Maggiore, Veľké jazero, je 66 km dlhé, ale len z 20% leží vo Švajčiarsku. Zvyšok je v Taliansku. Z Locarna pokračujeme romantickou železnicou Cento-Valiban, traťou 100 údolí do talianskej Domodossoly. Ponad strže a divoké vody prejdeme cez 83 mostov a 30 tunelov.
deň rozprávok ukončíme v Interlakene. Ďalšia pozemná lanovka nás vyviezla k 120 metrov vysokému Reichenbachskému vodopádu. Tu našiel smrť aj slávny detektív Sherlock Holmes. Na vyhliadku nad vodopádom už musíme pešo, ale pohľad do údolia a občerstvenie stálo za námahu. Vodný živel stvoril aj ďalšiu rozprávkovú scenériu tiesňavu rieky Ara. Takmer 1,5 kilometra dlhý a 200 metrov hlboký zázrak prírody sme obdivovali z bezpečia drevených lávok a tunelov. Sezam, otvor sa. Táto kúzelná formulka fungovala aj pre železničnú zastávku, vytesanú do skaly spolu s 1,5 kilometra dlhým tunelom. Rozprávková bola aj plavba kolesovým parníkom cez jazero Brienze. Aj keď parný stroj dávno nahradil dízlový motor, na romantike to nič neubralo. Pokračujeme vlakom do hlavného mesta Švajčiarska, Bernu. Na noc sa vraciame do Interlakenu. Zlatý vlak nás vezie k ďalšej rozprávke. V Montreux nastupujeme na Ozubnicovú horskú železnicu. Pre opravy trate čas jazdy absolvujeme autobusom.
Vláčik nás vyvezie do výšky 2042 metrov na Roches de Naye do raja Svišťov. Pohľady do údolí a na Ženevské jazero nám zostali zahalené hmlou, ale aj tá do rozprávok patrí. Späť do Montreux a ďalej do Vevey, mestečka spojeného s Charlie Chaplinom. Loďou k Château de Chillon. Stredoveký hrad z 13. storočia je jedným z najzachovalejších v Európe. Poslednou rozprávkou bol výlet pod najvyššiu horu západnej Európy Mont Blanc. Jazda rovnomenným expresom do Chamonix bola v závere nahradená autobusom. Vous allez tous à Chamonix? Lanovkou do výšky 3842 metrov na vrchol Angile sme sa dostali zo zajatia hmly a snežnej kráľovnej. Po návrate do Chamonix, tak ako v rozprávkach býva zvykom, zvíťazilo dobro a nám sa otvoril pohľad na slnkom zaliaty bielým majestátnym Mont Blanc. A tu už zazvonil zvonec a alpským rozprávkam je koniec.